Hľadáte galantériu? Sme na Štefánikovej ulici 828 priamo oproti mestskému alebo daňovému úradu. Takto ide nám hlavná ulica. Vôjdete tadiaľto uličkami sem, môžete tu aj parkovať. Napravo nájdete predajňu Svan a kaviareň Štefánka. Naľavo nájdete detský domov. A práve tu priamo vôjdete do našej predajne. Vítajte u nás. V mojom malom kráľovstve mojej galantérie. Ako vidíte, ponuka je naozaj bohatá. A všetko vám postupne predstavím v ďalších videách. V rýchlosti vám však ukážem, čo tu nájdete. Stenu plnú gombíkov, zipsy všetkých druhov, krajky, prímky, krajky elastické, pomôcky pri šití ručných prácach, priadze, svet vln a ďalej látky. Pestrá ponuka látok. Pri východe nájdete PVC obrusy. Nech sa páči, veľmi radi vás u nás privítame a obslúžime.